Nemáte čas, ale Macacia akadémia vás celkom zaujala? A chcete zároveň pomôcť Macičkovu? Žiadny problém. Ak sa prihlásite, nik vás nebude nútiť, aby ste si prednášky okamžite pozreli. Budete v uzatvorenej FB skupine, kde budú prednášky pribúdať postupne, ale ostanú v skupine už navždy. To znamená, že si ich môžete pozrieť o týždeň, o mesiac, o rok, kedykoľvek. Tie klobásky sú fakt dobré. No a k veci. Áno, budú aj domáce úlohy, ktoré sú zároveň skúškou z danej prednášky, ale tiež nie je povinné ich robiť. Kto ich urobí, dostane po skončení štúdia diplom. Ale ak by ste chceli diplom, ale nestíhate každý týždeň spraviť skúšku, dá sa dohodnúť aj na náhradnom termíne, pokojne aj všetky naraz, ak to zvládnete. Skúška spočíva len v tom, že pošlete fotku, ako robíte, teda vaša mačička robí to, čo sa preberalo v prednáške, jedna úloha z každej prednášky. Tak čo, presvedčili sme vás? Tie klobásky sú fakt dobré, musíme zabezpečiť nejaký dobrý catering na akadémiu. No, to môže byť ďalšia pozvánka pre vás. Bude fantastický klobáskový catering. Tak čo, idete s nami? Teší sa na vás profesorský zbor Macacej akadémie a váš usmievavý Kupko.